Prečo nás všetkých komárov hádžete do jedného vreca? Aj ľudia sú rôzni. Áno, vy počujete a hneď si myslíte, že vám ten komár chce vysať krv. Lenže môže to znamenať veľmi ťa mám rád, milujem ťa, poďme sa objímať. Ale takisto, keď poviem môže to povedať, ty hajzel, chcem ti vysať krv. Áno, sú tam jemné odchýlky, ale je to úplne odlišný význam, preto započúvajte sa do toho, čo vám ten komár hovorí. Kopec nevinných komárov týždenne. Ja mám pocit, že už nič iné nerobím, iba to, že celý týždeň chodím po pohreboch. Ľudia si myslia, že tie repelenty, že to nám ublíži, ale prd, nás to len nafetuje. My sme potom jak zmysel zbavený. Ide nafetovaný komár, po ulici, áno, a teraz svieti sa otvorené okno, on má halucinácie, áno, zrazu sa začne báť tej tmy, vidí svetlo, tak ide za svetlom, áno. Vy si idete ľahnúť, zhasnete a on čo má potrebu? On sa bojí, potrebuje sa chúliť a tak ide k tomu človeku, tam mu šepka do uška, že ako sa bojí a zasa ďalšia zbytočná obeť. By som vám dokázal, že touto filozofiou naozaj žijem, idem sa objímať. Tam vidím jedného krásneho človeka. No poď sa objímať, poď, otvorím ti svoje komárie srdce.